Dobrý deň, vítajte. Ja vás teda v mene Točianskeho kultúrneho strediska zriaďovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja vítam tuto v našich výstavných priestoroch, veľmi sa teším. A hlavne teda veľmi chcem poďakovať pánovi autorovi fotografií Miroslavovi Jankesovi a pani kurátorke Kristíne Svedelovej. Ďakujeme veľmi pekne. No a teraz vlastne poprosíme nášho hudobného hostia, to je naša 9-ročná Elinka, aby nám zahrala na flaute. Som rada, že práve ja môžem otvoriť výstavu Mira Jankesa O čom snívaš. Miro povedal, že mám povedať, že to, čo si myslím, že skutočne reálne o tých obrazoch, ale to v podstate vôbec nie je problém, nakoľko už som písala text a viac ako rok pripravoval túto výstavu, takže sme mali dosť času hovoriť vlastne o tých obrazoch, aj vlastne skoncipovať tú výstavu, ktorá je teda v prvom rade celý ten koncept. A všetko je hlavne akože jeho dielom a ja som len taký doplnok, by som povedala, ktorý troška nejakým slovom doplní tieto obrazy. Možno sa ten názov O čom snívaš môže zdať taký zavádzajúci alebo môže evokovať viacero významov, ale v tomto prípade naozaj ide skutočne o sny, o snívanie, ktoré sa stali hlavným takým inšpiračným zdrojom týchto umeleckých diel a zároveň sú aj takým tým hlavným predmetom sebapoznávania autora. V tomto prípade treba aj pripomenúť, že Miro sa zaoberá, alebo teda venuje alebo číta diela od Junga a jeho hlbinnej psychológie a takisto koncept nevedomia, ktorý veľmi výrazne vlastne vplýva na tvorbu, ktorú práve tu vidíme. Možno povedať akože tak zjednodušene, že keď spoznáme tieto diela, dešifrujeme ten význam, ktorý je za tým, samozrejme aj s jeho pomocou, tak sa dozvieme možno niečo nové o Mirovi a jeho vlastnom ja, tak ako to nazýva aj Jung. Je ťažké akože možno hovoriť o tej takej tej výtvarnej a umeleckej stránke tých obrazov bez toho pozadia, ktoré je akože veľmi dôležité, ale ako sami vidíte, tak hlavnú úlohu hrajú v tomto prípade fotografie a taká tá realistická forma, ktoré však nie sú len také ako keby, že je to fotografia a dobre dáme ho na plátno a je to hotovo, ale vlastne sú to fotografie, s ktorými on ďalej pracuje. Je to buď spájanie alebo prekrývanie viacerých záberov, ktoré vznikli v rôznych časových obdobiach, alebo sú to proste inak koncipované zábery, možno nejaká taká jednoduchšia manipulácia s fotografiami alebo vlastne koláže a podobne. A práve tento proces, taký kreatívny, je vlastne, alebo jeho výsledkom sú vlastne tie umelecké diela, ktoré majú teda aj také svojbytné, výtvarné a estetické akože pôsobenie. Samozrejme, že môžeme sa na ne dívať, ako keby na každý môže byť samostatný obraz, ktorý je vizuálne príťažlivý a možno každý z nás by si v ňom našiel nejaké významy, ale v tomto prípade musíme ísť troška ďalej, musíme ísť ešte hlbšie za tie obrazy a musíme poznať vlastne tie inšpiračné zdroje a spôsob vlastne, akým vznikali. A k tomu nám našťastie pomáha samotný autor aj vlastne popisky, ktoré pripravil, kde sú vlastne tieto východiská, tie jeho tvorby vysvetlené. Ďakujem pekne. Ja chcem len poďakovať všetkým, ktorí ste prišli a chcem poďakovať všetkým, ktorí tú výstavu pripravili, ktorí mi pomohli. Bez nich by sa to asi nepodarilo. Chýbali mi tu ľudia, ktorí mi tie plátna vyrobili, lebo to bol tiež iba koncept, ja som dodal iba dáta a vyrobili mi to šikovné ženičky z Fotolabu. Bez nich by to asi nebolo tak, ako to je teraz.
Ja som chcel iba, aby som nerozprával dlho, povedať, že moje vnúčatá v Belgicku nemajú radi, keď im večer rozprávam rozprávky, ale majú veľa radšej, keď im poviem nejaké príbehy zo života, keď som bol teraz mladý. Tak jeden z tých príbehov je taký, čo je krátky a čo vám poviem, že keď som mal asi 10 rokov, tak u nás urobili beh smeny. Tak telocvikár ma prihlásil, boli sme tam traja v našom ročníku. Jeden kamarát mal problémy so srdcom a druhý mal pri tom behu problémy so žalúdkom, tak som to nakoniec vyhral z tých troch. No a postupil som do okresného kola, tak som sa dostal do Belešova a v Belešove sme bežali okolo priehrady. Tak som sa postavil na štart, bol 1,5 kilometra. Začal som si tým svojím tempom a tí ostatní všetci mi veľmi rýchle utiekli a keď som prišiel do cieľa, tak už ma to nikto nečakal, už pripravovali ďalších, čo išli ako ďalšiu kategóriu. A to moje výtvarné je vlastne úplne také isté, že nemal som šancu sa dostať na vysokú školu, nemal som šancu ani chodiť na ľudovú školu umenia, tak som sa učil sám a nemôžem sa porovnávať s tými ľuďmi, ktorí to vyštudovali, ktorí sú ďalej ako ja, ale to, čo robím, tak ma to baví a budem strašne rád, keď si v tom aj iní ľudia nájdu niečo, čo ich zaujíma. Tie moje popisky nie sú jediné riešenie, že je to vlastne moje približenie toho, o čom mi išlo, ale ľudia môžu v tom vidieť hoci čo iné. Kto chce, čo chce vidieť, tak nech sa na to pozerá, ako chce. To je všetko do mňa. Ďakujem. A asi poprosím ešte Elinku Jankesovú o jednu pesničku. Dobre, páči. Môžeme pristúpiť teda k obrazom a po prípade je tam aj drobné občerstvenie na chodbe, tak budeme veľmi radi, keď sa ponúknete a ešte sa porozprávame pri dielach. Nech sa páči. Ak môžem teda ešte, to biele víno je maďarský Tokaj, čiže sladké víno a červené je Cabernet červený, tak kto chce aký, že ten Tokaj je sladký, ten Cabernet je suchý. Nech sa páči. Toto ešte odo mňa, Alba. Ďakujem.